Reálne idem, že jazdiť asi, že po mesiaci, po 2 mesiacoch. Kámo, extrémne dlho som nebol, uvidíme. Nejdem na najlepší spotík, ale pomer výkon a vzdialenosť je tu najlepšie. Na taký večerný chill ride. Ináč není ani, že na Slovensku, že 4000 stupňov. To bol David, čau. A keď idem, že cez deň, tak ma normálne ide vysušiť. V sekunde. Chcem sa naučiť kolečka a chcem sa naučiť ísť trojke. Tak dneska aspoň jedno z toho bude bližšie k tomu, že to budem vedieť. Poď, odchod. Joj, tu je nejaká zima. Vidíme sa na spote. Na spote! Je to tu jaké pekné. Mesiac čo? Západ slnka čo? Teraz nech sa mi ešte daria vilička, a bude to ešte krajšie. Musím otočiť jak kamión. Ukáž, čo je v tebe? Brzda funguje? Vilička tiež fungujú? Woohoo! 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 Yo! Yo, yo, yo! Yo, yo! Wow, wow, wow! Juhu! Jo! Skoro som padol. Idem si odložiť veci. Toto je život! A hop. A som zvládol. Nice. Vypneme. Krása, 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 krása. Poďme na to. A to je Zajo. Teraz jednotky do dvojky a potom až do trojky. Marha! Moc malé otáčky, proste, lebo som gec! Ale tu by som mohol skúsiť toto. Roundabouts. Ale ja som trošku cripple v tomto, mám pocit. Lebo ja potrebujem mať nohu na zemi, peň asi viac vzadu. No tak toto je ešte dlhý príbeh. Čo som taký krivý? Dobre, gameplan, jak si to dať do trojky, je, že rozbehnem sa z tejto cesty, tu toto zdvihnem na dvojke už a skúsim to dať proste do trojky. A we will see. O, ABS-ko zafungovalo. Kamery, čaute. Teraz ma majú. Mne nedostanú. Papuča!
Mrha. Áno, áno. Toto som skúsil si stlačiť spojku, áno. Vo vzduchu. A s tým by som mohol začať skúšať špekulácie. Ausfahrt, kolečka. Tak to bolo divné, že som stlačil spojku. Strašne nízke otáčky, čo mám? Počkaj, to musím zo spojkou asi. Kámo, to je mega divné sa dotýkať nohou zeme, keď máš motorku na zadnom proste. A dám tam trojku a som nízko a potom padnem! Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. A prečo to padal? Kámo, tento späťak mám veľmi divne nastavený. No, neviem, či som niečo spravil, ale mám pocit, že to je lepšie. Mám sedieť viac zadu pri kružkách? Ho! Ale ja nerobím kružky. Ja proste iba idem. A mušku mám v oku. Chalani, ale mega spot! Juhu! Treba ísť natočiť teraz nejaké estetické video. Let's take a pause.